No? Niečo nové? Počúvajte ma. No. Bol som v Uniku. Toto je šebraj výťah, ktorý by sa mal dať otvoriť. Tak ho skúste otvoriť. Jepeníc, nemáte nožík? Nie, máme kľúče. Počkaj. To zakáže zase. Počkaj, zavolaj, tlačítko. Ja vás... Na prvé poschodia skúsam privolať. Dobre. Ale nenatáčaj to, Ivan. Ale nie až. Chcete zhasnúť svetlo? Nedá sa. Aby vám bolo intimnejšie, však ja ho to môžem zhasnúť. A popadol. Tu není žiadna piča, čo by vás vyslobodila. To nejde. To nejde. Tomu sa povie, že smola. Prečo mu sa povie, že šťastie od Ježiša? Prečo som z toho videa vyšiel? Lebo som sa bál, že to nevieme. Ivan, poď na druhé bloky. Na A, na CD bloky. CB. To je úplne oproti. A? A povedz, že sme sa zatekli boli tam, že sme nastúpili. Vrátinka nejaká. Nie. Ale je na CD bloku, je. Ivan, ahoj do kamery, áno, sme Ale to je také vtipné, to sa aspoň páči. Dobre, ruším natáčanie. Konec cenzúry. Vieš, ak videl si ten film? Ako sa volá? Karel Rosenthal.